nejaká voda. No daj, dočapujem trošku peny. A pomalinky, nech to kápe. Koľko? Keď to kápe? Tak takto, aha. Však na to došli. Budeme tu do zajtra. Ale lepšie ako ten. To je, aha, pamätáte si tú penu čokoládovú? Áno. Ty koko, dosť aha. Kvasnicové. To je ono, jak sa to Keby volá. si zmačkneš na konci predkošku a štíš Takže jak to zatočím. Šunes ma daj. Ale slabonko pomalinky, ja už tam mám veľa. Mohol mu toto spraviť. Došťatý, jak prostredný. To máš dve čerešničky. Ja to jebem. Došťatý, jak prostredný. Tako výstradný, nie? To má radový občan, to zastáva každému. Radový občan. Veľmoc si ho tam porážne. Daj mu. Ty žebrák. Škoda peny. Máme jej málo. Tak to je také jak do boku, kebyže máš tak a tam máš vajca ti vysa. Tak to víš. Už to nevidieť do piči. Kareš, ja to